very happy to came here because there are very beautiful people and beautiful playground, and I hope we see next year. Paráda je to, že prišli v podstate, zastúpenie bolo 4 krajín, nielen Slovákov, Čechov, Maďarov aj Slovincov. Turnaj som si užila veľmi, krásne prostredie, krásne ihrisko, veľmi pekne pripravené. Zahrala som si, zatrénovala som si a to bolo pre mňa asi tak najdôležitejšie. Hralo sa mi na tomto ihrisku fakt parádne. Mohol som nejaké jamky vylepšiť, ale nepodarilo sa mi to. Som veľmi rád, že máme za sebou už 4. ročník Junior Footgolf Cupu tu v golfovom klube v Trnave. Footgolf spája nielen krajiny, ale aj všetky vekové kategórie a som takisto nesmierne šťastný, že okrem našej letnej footgolfovej túr sa tohto turnaja zúčastnilo viac ako 60 hráčov z týchto 4 krajín. Vidíme sa na 5. ročníku Junior Footgolf Cupu, ktorý sa opäť uskutoční 15.9.2024, opäť tu v Golf Trnava. Nezabudnite, prídete 15.9.2024 do Trnavy.